Ahoj, volám sa Gordon Moore. Možno ma poznáte ako muža, ktorý predpovedal budúcnosť technológií. Ale ja som bol predovšetkým vedec, ktorý pozoroval a rozmýšľal. V roku 1965 som si všimol niečo zaujímavé. Počet tranzistorov na čipe sa zdvojnásobuje približne každé 2 roky. Táto jednoduchá myšlienka sa neskôr stala známou ako Moorov zákon. V tom čase sme v Inteli vyrábali prvé mikroprocesory. Prvý komerčný čip s označením 4004 od Intelu mal len 2300 tranzistorov. Veľkosť čipu bola ako necht a veľkosť tranzistora bola 1/10 šírky ľudského vlasu. Dnes moderné čipy majú niekoľko desiatok miliard tranzistorov. Ich veľkosť dosahuje niekoľko nanometrov, to je približne 50 000 krát menšie ako zrnko piesku. Namiesto, kam by sa pred 50 rokmi zmestilo 100 tranzistorov, sa dnes zmestí aj 10 miliónov. Sledoval som, ako sa čipy stávajú menšími, výkonnejšími a dostupnejšími. Zrýchľovali sa počítače, zmenšovali zariadenia a ich cena klesala. Moorov zákon nebol len predpoveď, bol výzvou. Ukázal svetu, že ak budeme pokračovať v inováciách, technológie sa budú zlepšovať exponenciálne, vedci dokonca pracujú s tranzistormi vo veľkosti 1 atómu. Predstavte si to ako prepínač, ktorý je taký malý, že sa ho dotýkajú iba elektróny. A teraz si položme otázku, čo ďalej, kam sa môžeme posunúť, keď sa dostaneme až na hranicu atómov. Budeme musieť zmeniť prístup? Nahradí fyziku niečo nové? Možno vstúpime do éry, kde už nepôjde len o technológiu, ale aj o nové zákony. Zákony, ktoré dnes ešte ani nepoznáme. No čo sa stane, keď tieto inteligentné stroje začnú medzi sebou komunikovať? Práve v tom čase, keď sa technológia miniaturizovala a výkon rástol, prišla ďalšia revolúcia. Prepojenie počítačov, základ internetu. O tom, ako sa táto vízia zrealizovala, vám porozpráva Lawrence Roberts.